Podávať víno, ešte ja poradím trošku. No dobre, poďte pomaly, ale vážne. Poďte pomaly, ja idem zastaviť muziku tam. Poď už. Tu sme. No, tam si. Tak jeden. Ja som si Prigorovej počal, že to je to, ale teraz svoje. No. Ja viem, on neviem práve ani pripravím všechno, jasno. Pripravím všechno, Tak a toto je pohodový peletón, cyklistické legendy. Už sme tesne pred cieľom, v pohode, pohodové tempo, relax.